There's a party in your head, I can see it. Your eyes, they tell me everything. And even if you don't wanna believe me, the truth is just too clear to see. You're fighting with the devil on your shoulder, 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 shoulder. Čaute, vítajte pri ďalšom vlogu. Teraz sa nachádzam momentálne vo Šťadnici. Mal som dnes pôvodne v pláne výjsť na Veľkú Raču a pustiť sa downhillovou trasou dole, ale keďže čakáme po obede na návštevu, tak nechcem to nejak siriť a naháňať sa, takže idem niečo iné. A síce pred už dlhším časom som bol tuto hore nad Šťadnicou vo vlogu lavička uprostred ničoho alebo niečo také. No a nad ním sú také tri bunkre, tam sa chcem ísť dnes pozrieť a potom to spustiť do Krasna, teda je to ako keby z toho vlogu len trošku naopak pustiť bunkre, takže mám aj dróny, nádherne, toto myslím, že do 2-3 hodiniek stíham. No a teraz, keď je cyklotrasa, ako ste videli, tak je to možno také pekné kolečko a inšpirácia pre vás, že keď chcete po cykle si dať nejakú rovinku, potom nejaký kopček zase zvrátiť na cyklo, takže originál. Takže dnes taký light vyletík, celkom malá vzdialenosť, ale myslím si, že bude to fajn. Warn me, but there's too much danger when you fall in love. It's innocent. I don't know if you can win. Can you give in? I know you can, baby. Tak, nachádzame sa v spodnej časti môjho dnešného tripu na takejto úžasnej lúke. A tamto hore idem. Tam je tá lavička a ďalej bunkre. Teraz sme na takom pomyselnom mieste medzi tamto za mnou je Oštadnická dolina. Tamto na druhej strane je krásno nad Kysucou, takže my sa pohybujeme tak. Ja sa pohybujem tak v strede ešte stále. Som zvyknutý, že chodíme s Evkou, ale tá už v poslednej dobe chodí menej. Ani sa jej moc už nechce a asi má toho aj veľa. Aj z práce je unavená. A ja som trošku iný prípad. A nejak si ten čas vždy nájdem, alebo teda minimálne mám chuť. A to tak väčšinou býva, že večer si pozriem do 2-3 bajkové videá a mám takú chuť, že by som ešte v noci vybehol, ale tak zvyčajne na druhý deň niečo zrealizujem. No a myslím, že takáto jeseň je ešte lepšia na bike ako leto, pretože nie je taký hit a dneska je úplne fantastický, 21 stupňov, už stromy chytajú farbu a niekde nie je taká obrovská veľká tráva zelená, že to také, tuto je to teda vykosané a neviem, chodí sa proste, bicykluje sa výborne, takže určite to využite aj vy a niekam vypadnite a treba ešte užiť počasie, kým bude, pretože keď nápadne sneh, tak áno, síce ja chodím aj po snehu, ale je málo takých ľudí a ak teda nepatríte k takým, tak zime budete len čumieť do bedne a hovoriť si, kedy už príde jar.
Tak stúpam vyššie a vyššie, už teda ten kopec, ktorý som vám ukazoval, mám skoro za sebou. A už odtiaľ to je krásny výhľad na Krásno, na Čadcu, tam na Horelicu, proste parádička. Úplne je to skvelé, vetrik pofukuje, takže fakt nádhera. Som spokojný, že som sa dnes niekam vybral teda. A neostal som sedieť doma, aj keď toho času nemám až tak veľa, ale je to proste pecka. A inak toto oproti je taký kopec. A v tom žľabe, takto, pomedzi tými kopcami je teda turistická značka a dole tým je to teda celkom peklo. Som to išiel dvakrát a rozmýšľal som akurát práve dnes, že by som si tam mohol dať zasa. Ak si to chcete pozrieť, tak tuto hore bublinke vám hodím ten vlog, v ktorom som tam bol. Akurát, že vtedy som mal ešte Hero jednotku, teda väčšinou tých vlogov, ktoré mám na YouTube, tak je točené Hero jednotkou, pretože Hero 7 Black som kúpil až prednedávnom, takže len posledných možno, ja neviem, 80 vlogov je zo 7 Black aj so stabilizáciou. Čiže z jednotky sú dobré, ale predsa ten obraz nie je stabilizovaný, tak je taký roztrasený, takže ja uvažujem, že veľa miest, ktoré som navštívil, pôjdem ešte raz s novou kamerou. Na niektorých som nemal vtedy ani dron, teraz už mám aj dron, takže bude to zasa iný zážitok, inak to bude vyzerať a nevadí, že proste už som tam bol, ja to stejne robím pre svoju zábavu, vidíte, že nejak veľa subscriberov alebo lajkov, zriadnutí to nemá, ale mňa to baví, je to taký môj lifestyle a už som sa s tým žil, nemením nejako prestať, pretože prečo prestávať s niečím, čo vás baví a nezmení to ani keď to video bude mať, ja neviem, 10 zriadnutí, takže asi toľko k tomu. No ale teraz už poďme z húru, zasa poďme. Čo si mám povedať? Poď, tak poď hore, idem bez tia. Tamto. Tak a toto bude záver dnešného vlogu, ja sa už nachádzam nad krásnou nad Kysucou, tuto dole. Idem tam zbehnúť a teda dám si tam posledný zjazd, tuto za mnou je takýto pekný kríž,
ktorý vlastne z neho máte výhľad takto na celé krásne Hradky Sucov. Je to naozaj pekné miesto, dá sa tam dostať buď ako som šiel ja zo Šťavnice, alebo tuto v Krásne, čo je ten najväčší most, tak za ním, ako sedíte na Kalinom, tak potom sa dáte doľava, tuto po ten kopček ide cesta a potom už uvidíte výstup hore. Tak dúfam, že sa vám dnešný vlog páčil, bolo to trošku aj s prieskumom troch bunkrov, aj keď bo teda nestali za veľa, nevadí. No a že sa vám páčilo aj moje dnešné korečko a sem tam občas nejaké tie blbé keci okolo. Takže vidíme sa na budúce. Čaute, nesedte doma, majte sa pekne. Oh,